Dobrým dámy a pánové, dneska si tu ukážeme update v Grove Garden Chief vs Kitchen. Ukážeme si dneska recepty, ja viem jeden suprový a ideme na to. Prvé, tento cake, dáme tomuto. Čo dostaneme? Dostali sme jeden knorová egg. Tu dneska štúpi otváračka týchto vajčok. Prvé, keď budete mať tieto blonde blossom, ja nemáte, potom bude na konci. Musíte najskôr zobrať Fuzzy Light, aby ste chceli mať recept na Divine. Light, a keď vám nevidie Fuzzy Light, tak trankuje bom, a keď ho nemáte, tak neviete toto robiť. Čo robiť harvestom? Jeden beanstalk a žiadny harvest. Toto je veľmi špatné. Tak asi využijeme toto, OK. Dajte tam. Keď nemáte toto, tak dajte tam bonbosom. Či je to 4 bonbosom, 4 Fuzzy Light. A banán tam dajte. A malo by sa vypiecť. Nejaký recept. A, čo som tu mal tu kruté kitsune. Tranquil. Tak, pepperku si zoberiem rád. A, čo som tu mal? Počkajte. Už to či. No, toto som si kúpil. Red Foxku som si kúpil. Kvôli tomu, lebo teraz ide kradnúť. Aha, teraz ide mi kradnúť Foxka. Teraz moja Foxka ide trviť. Moja Foxka ide kradnúť a prosím, nech to ukradne. Čo ukradne? Ona tu mala šanca. Toto sa neukazuje to šanca. Toto sa neukazuje šanca. Napíšte mi dole do komentárov, ako to má šancu. A získal som túto Monkey Mouse, to robí. Toto je docela dosť OP. Teda môžem maxovať Red Foxku na level 40 a potom keď bude ďalší nový update, tak túto vždycky na novom updateu dávajú všetko do stoku. Tak, tu do stoku určite dajú level Lollipop, Nightgrancer, Sprinkler. Videli ste mi to video, to nebolo real, to som potom všetko vrátil. Kill. A keď toto bude hotové, tak sa vám ozvem zatiaľ. Toto môžete získať odmeny. Common, Uncommon, Rare, Legendary, Mythic, Mythic, Divine. A toto je Prismatic. Bude súťaž od toto tako fair. Ak dáte dole like a odber a napíšte svoje meno do komentárov. A možno niekto z vás tam vyhraje. A dávajte dôvod, kvôli čomu by sa tu chceli vyhrať. Prepačte, že bude tu počať bouchala, zase tam som tu počítam bouchala. Tu už nič inakšie nemám, všetko som už videl. Jo, a tu je taký glitchos, že sa takto môžete točiť. A teraz sa na chvíľku presunieme do Brookhavenu.
Pôjdem Brookheads. A pôjdem Brookhaven. Tam každý musí tiež nový update. Líbujem to. Bum. A ideme na Brookhaven. Toho máme. A tu tento náš update. Dneska toto všetko nebudeme zhrňávať. Dneska si ukážeme jeden henten. A potom si ukážeme v ďalšom videu tento. Prepačte, že mám takéto sky. To sa malo byť Indiana jedno video. Ukážem vám sa. To skoro ešte nevidel. Keď ho vy viete, tak napíšte dole do komentárov, že viem. A tam vám na to like a srdiečko. A teraz ideme jednému vykrásť dom. Tomuto on určite nevie, že kde to je. Keď chcete song a glitche pekné, tak uvidíme aj tento neviditeľný skin. Ideme a túto potom do stranu sa dá liesť. Potom tom stromu viete vyliesť, ale sa toto proste leze. Tak a dáme, rýchlo sa resetíme. Rýchlo tam utekáme. Rýchlo takto utekáme, rýchlo. O, toto mne nevyšlo, tak. Idem sa sem pozrieť. Tak, ukážeme, kde skopáme vám ten safe, lezete po tomto stromu. V tomto stromu, keď potom sem skočíte, tak tu je safe a asi neviem si ho vykradnem. A keď budete chcieť môj vlastný song, tak dávajte like a odber. A uvidíme to, až keď tu bude toľko lajkov a odberov. Tak, majte sa a čau. A ešte ideme do toho Grove Garden. A ideme si dám ten recept vyhnúť. Dneska som ho mal jeden youtuber točiť, ale ten na dneska sa nevykašal, neviem prečo. A ideme. A tu ho som. Počujete? Prepačte za toto búchanie. A dostanete divine. A sem, keď mu to dáte tak možno dostanete pár, ale ja som dostal 3 korny. A ešte, keď to spravíte s bonusonkami, tak a dajte like a odber a uvidíme sa v ďalšom videu.